Tak čaute, moje meno je Myslím, no ja ťa tu vítam u môjho prvého videa a je to na novú sériu Easter Eggs. Tak, poďme si ukázať prvý Easter egg, ktorý sa zjavuje na poblíž Mount Chiliadu. Je to presnejšie tu na a zjavuje sa od 23. hodiny do 24. Čož je polnoc. A čo je to? Je to duch ženy. Ten Easter egg je už starý, ale ja som sa ho rozhodol natočiť, keďže nie všetci ho poznajú. A myslím si, že to bude trošku dobré. A ako som už povedal, zjavuje sa, takže ako môžete vidieť, ono zjavuje sa od 23. hodiny a okolo nej je vlastne tornádo. No a keď sa k nej priblížite, tak ona vlastne zmizne. No a keď sa pozriete na toto miesto, ktoré vidíte práve vo videu, tak je tam napísané jog, čo je vlastne v preklade športovec. A keď pôjdete na internet a napíšete do vyhľadávača Leonora Johnson, čo je vlastne jej meno, tak vám vybehne táto stránka whokilledleonorajohnson.com a keď na ňu kliknete, tak tu máte o nej. Prvá zložka sa nazýva biography, kde sa vlastne píše niečo sa píše o jej životopise. Druhá je what we know, čo vieme o jej vražde. No a je tu vlastne, sú tu fotky, ako ju zabili. Na nej fotke má na vlastne ruky má pri nohách, nohy má pri rukách a hlavu má otočenú. No a tam vlastne na chrbte má hviezdu vytetovanú, potom na ďalšom tu nemá kus stehna a je tam na ňom napísané ham, čo je vlastne šunka. No a posledná zložka sa nazýva The Main Players, kde sú vlastne ľudia, ktorí ju poznali, no a všetci tu vkladajú nejaké mená, kto by ju mohol zabiť. Ja si myslím, že tento Easter egg je celkom zaujímavý. No a ak by ste chceli vyúštiť celú záhadu, ako vlastne kto ju vlastne zabil, tak je to veľmi ťažké, keďže musíte nájsť 50 útržkov papiera, ktoré sú porozhadzované po celej mape Los Santos a ja si myslím, že je to dosť ťažké nájsť bez pomoci. Takže a tam vlastne v tých listoch, ak to nájdete, tak sa tam dočítate, že sa tam vrah priznal k tej vražde a dozviete sa, kto ju zabil. Tak to bude pre dnešný prvý Easter egg z tejto série všetko. Ak sa vám táto séria bude páčiť, nezabudnite dať like pre túto sériu. No a teším sa na vás u ďalšieho Easter eggu, ktorý už mám natočený. Už len ho stačí dať na YouTube. No a zatiaľ čau. Čau!